Ja som si všimol, že Peťo ten si pred každým prenosom oholí nohy. A potí sa. A strašne sa potí. On... Chudák, oni sú tu 5 minút a on sa nemohli. Je to milý chalan, je to parťák, on stále hovorí žúrkovať budeme. Nič sa nedeje, ale nevadí. Zatahuje si stále takto brucho. Keď ide na parke, tak robí. Tá nemá taká stíža dosť teba, tak modrák to tak troška ako, že... A tak to tlmí, že? Alebo naopak, že Nela ho ťahá tak trošku, aby... Taká slušná, milunka. Peťo snáď ju nepokazí, no. Pozor, to pozerá Adela. Nelly je môj absolútny favorit. Absolútny. A to môj osobný. Nič proti druhým, ale Nelly je moja absolútna, lebo je strašne zlatá. Je strašne šikovná, ona to hneď vie. A dáva si nohy za hlavu stále takto. Áno, ako hadia. Ja to taky umím, ale podívejte sa. Neumí to tak dobře, Nela, jako já, že? Nie. No. Nela s Peťom sa sebe vôbec nehodia. A spí 2 hodiny v noci. A ináč včera, keď sme sa vracali... Ťahá sa so šmajdom. Včera, ináč fakt. Neviem, ako je vysvetliť, že proste nemám čas na rande, stále ma pozýva na pohárik nejaký. Snaží sa ma nejako opiť a... A keď sme sa včera vracali vlastne z Košic, tak pri tej diskotéke, pamätáš sa? Pamätám sa. Tam kričala, že... Let's dance! To dáme! Nela a Peťo, máte najťažšie postavenú sambu, ale zatiaľ nenacvičenú. To, čo som videl 2 dní pred prenosom, je taký polotovar. Slabé. Zatiaľ. Privítajte prvý súťažný pár. Prichádzajú Nela Pocisková a Peter Modrovský. Dámy a páni, samba! Party time. Party time. When the sun is setting in the sky, everybody knows it's party time. And when the moon is rising high, I'll be yours, I know you will be mine. Party time. Party time. Party time. Party time. All day the world goes round and round. You can feel the changes coming down. It doesn't matter who you are. With love to give, you will go far. We see the treasures all around and burn ourselves into the ground. Everyone's trying to survive. We're not just born to be alive. What I feel inside is true. Every grown-up knows living next to you. When the sun is setting in the sky, everybody knows it's party time. And when the moon is rising high, I'll be yours, I know you will be mine. Party time. Party time. Party time. Party time. Nela Pocisková a Peter Modrovský. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. No tak ja neviem, či Jano Ďurovčík ako videl niečo úplne iné, alebo to bola irónia, ktorú som nepochopil, ale toto keď nebolo dosť dobré, ako nielen, že to bolo výborné otváracie samba, dromové číslo, ale aj dobré, nie? Ďakujeme. Lebo on tak navnadil, že som čakal niečo hrozné pre Boha. Snažili sme sa to dorobiť. Ja, to bolo akože od tréningu doteraz ste to dorobili. No, tak tam musel byť výrazný skok potom, keď predtým to komentoval. Tak, aké to je počuť vašich kolegov, súputníkov v Let's Dance? Akože toto si nemal. Dobre? Dobre.
Je vzadu inak, potom sa môžete porozprávať, lebo ja som sa snažil dnes si z toho povyťahovať nejaké veci, že čo vás rozhodí alebo nerozhodí krátko pred tancovaním, lebo nemusí to byť príjemné, čo počuje človek od kolegov. Vy ste z toho vyšli ako taká, že spotená, žurujúca, slubotechná so stiahnutým bruchom a oholenými nohami. A Nela, ty si vyšla ako Modrovským neskazaná favoritka, ktorá dá nohu za hlavu. Čo z toho je zakladajúce sa na pravde, čo z toho je ako nezmyselné ohováranie? Tak o Peťovi je to určite tak. Ja sa priznávam, no. Ale tak to sme každý troška tak nejak sa potíme. Čiže nikto si nevymyslel nič. A ja napríklad nedám nohu za hlavu, inak fakt nie. Ale ja dám, tak asi si to pomýlili. A teda... Vy sa podobáte, keď máte nohu za hlavou, áno. A je to teda tak, aby sme mali v tom jasno, lebo ja už sa v tom tiež strácam, teda, že Šmajda, ty balíš Šmajdu, či on teba, alebo jeho... On mňa, akože neviem, čo to hovoril. Do ďalšie dokrutky, to je takto, dobre. A ja tak pekne som o ňom hovorila, joj. Čak ešte povieš, ešte budeme počuť. Uvidíme. Teraz povedia porodcovia, ktorí videli prvú sambu dnešného večera, a to bola samba toto, nie? Bola. A bolo tam aj to, čo samba má mať. Samba má mať vášeň, má mať živočíšnosť, má mať radosť, má mať vervu, má výraz a provokáciu. A naša Nela? No, pravdu povediac, som sa troška bál. Áno, ale ku podivu, jak sa Nela blíži k maturite, tak odhadzuje postupne zábrany. A dneska spravila u nás skúšku zo ženskosti. No, tam bolo všetko. Jak sa v Čechách hovorí... Ďakujem pekne. Jak sa v Čechách hovorí, že jak babičke, bola tam i pani knežna, i komtesa, aj srnka, aj barunka, aj všetci možní. A na Slovensku by sme namiesto tohto všetkého povedali, dneska si Nela konečne nezabudla doma sobášnicu. Ďakujem. A vy ste dnes nemali byť ten zlý v porote? Ja som si to pomýlil. Alebo rozmyslel. No, začnem ja, aby zase nebola taká Nela namyslená. Tak ten začiatok bol skutočne spontánny, výborný, fajn, ale bolo cítiť, že v miestach, kde išlo o ťažšie momenty, a vy viete, ktoré bola ozaj ťažká choreografia, vám stvrdol hrudník a dostali ste to držanie, to správne v iných a skončilo toto tu, to roztancovanie vo vršku viacej, zmäkčenie, tak, aj ten bounce. No ešte okuliare, sa hodili asi. Tie ružové? Ja som Nelka úplne nadšená, naozaj fantastické. Prvýkrát vidím takú chuť naozaj na vlastnú nôtu to tu roztočiť. Fakt, ja som absolútne nadšená, akurát jediná maličkosť, že ste mali občas kontinuálne pokrčené kolená. Trošku treba krčiť a vystierať, ale to je fakt maličkosť, to bolo úžasné. Super, ďakujeme. Ďakujeme. No, a já se přidám, bylo to fantastické. Bylo to fantastické. Super, díky moc. Nela, nové image, dračice z Brazílie. A musím říct, že Peťo udělal si velice dobře, že si trošičku ubral, protože Nela vynikla. Ona, nechci říct, že tě přetančila, ale tady zářila na tom Peťo parketu. tam vôbec nebol, on tam nebol. Skvěle. A jediná, ale pozor. Musím souhlasit s tím, co říkala Táňa, pokrčená kolena, a já bych ještě přidal trošičku málo ohebné kotníky. Ale to je takové nepodstatné, sníží to moje hodnocení, z té 10 musím ubrat, ale i tak to bude vysoké. Aj moje. Ďakujeme pekne. No dobre, tak si zober sobášnicu do zákulisia a keď pôjdeš náš takto maturovať, tak podľa mňa definitívne zmaturuješ. Odlož si tento kostým, stojí za to. 9990 Nela Pocisková a Peter Modrovský. Ďakujeme veľmi pekne. Pár, ktorý tancoval úvodný tanec z dnešného večera a počas tejto samby znela pomerne dobre známa pieseň You'll Be Mine Party Time, ktorú preslavila americko-kubánska speváčka Gloria Estefan, ktorá našla kariéru, spev aj manžela v skupine Miami Sound Machine a dnes sa tejto pesničky ideálne zhostila Nataša Džunková, ktoré úspešne sekundovali Katka Sečkárová a Karolina Majerníková. A my sledujeme ešte spomalené zábery prvej dnešnej samby, ktorých bude celkovo 8 a za ten čas už prešli do zákulisia aj Nela, aj Peter. Áno, pozdravujeme na parket, my tu v zákulisí čakáme na pár, ktorý otvoril sambové kolo úplne perfektne.
Díky moc. No, posadajte si, tu máte jesť, deti. Gratulujem. Musím povedať, že aj tuto v Ďakujeme zákulisí pekne. všetci z toho boli nadšení, až kým si neuvedomili, že musia aj oni stancovať, ale no vtedy to bolo super. Na oboch sa veľmi dobre pozeralo. Gratulujem, fakt. Ďakujeme veľmi pekne. Koľko si ty trénovala tento týždeň, Nela? Úprimne? No. Dvakrát. Dvakrát, chápete? No, 3-krát, ale neviem, koľko sa strenuje doma a podľa mňa pred zrkadlom doma určite troška dáva, ne? A tak asi aj áno. Lebo to ináč je neuveriteľné potom. Ale No. tak dávam trošku. Aké je to po 2 sériách si konečne zatancovať, Peťo? Čo som zabudol, jak sa tancovalo kedysi, ale podľa mňa tancujem stále Ale nie, fakt pomalšie. Ja si myslím, že aj ty si tancovala. Nie, to neriešme teraz, ale dozvedela si sa o sebe všelijaké veci, ktoré si možno nevedela. Ako je tu Miro, ak by si sa chcel k tomu nejako vyjadriť? Tak toto. Že vraj ťa teda že vraj ty ho stále Ale nie. pozývaš na nejaký drink, mrzí ťa, že teraz sa tu vyťahuje tvoj problém s Teraz ma alkoholom, strašne mrzí, alebo... že ja som ho tak pekne vychválila, on toto, ale ne, to si zapamätám. Ale ja si myslím, že kým piješ s Mierou, je to v poriadku. No, tak... Adekvátne veku. Áno. A ja stále S trénujem, mierou. no. Všetko s mierou. Ty tiež adekvátne veku, poprosím. No, neviem, čo je adekvátne, ale tak trénujem Vieš čo, stále. ty no. vypotíš, to je dôležité. Tak sme zvedaví na... Môžem ti oblízať, čo? Pozrime sa na známky porodcov. Aj ty hovoríš. No, ešte debatujú. Debatujeme Tak, ešte pán a dávam Benárik, 8. Ďakujeme. Ďakujeme. Pani Drexler, 8. pani Hubová, 7. pán Chlopčík, 7. Ďakujeme. Ďakujeme. 30 zatiaľ ešte nebolo. Ale ja by som normálne očakávala akože aj 10, ale v pohode. V pohode, môže byť. Gratulujem k prvému dnešnému sambovému tancu. Vy sa nenechajte zastrašiť. Miro, chceš sa teda vyjadriť ešte k tejto veci? Mirko, Poď, nechceš? Dobre, inak je tu tá možnosť pre všetkých, ktorí sú v zákulisí, ak sa chcem dozviete... povedať, že jeho naozaj nepozývam na rande, lebo potom... Ja to môžem dosvedčiť, furt otravuje už aj cezo mňa, že Peťo povedz niečo Nele a Ďakujem, podobne. Peťko, konečne raz. Takže neviem, no. Dobre, dnes večer toto bude veľmi zaujímavé. Zatiaľ relatívne nezaujímavá tabuľka, ale myslím, že poteší, lebo ste asi prví. Áno, ste tam. Ďakujeme. Ďakujeme. No a na zaujímavosti rozhodne pridáva práve to číslo na konci, tá 30-ka, lebo 30-ka ešte v tejto sérii nebola Nie, ako nebola. súčet známok od poroty. Nie, A nebola. neboli to ešte ani vyjadrenia 3 porodcov na adresu toho 4. v prípade, ak nie je prítomný. No pretože aj takéto príspevky máme, takže ak vás zaujíma, čo si vlastne myslia ostatní porodcovia o Jozefovi Bednárikovi, tak to uvidíte už o chvíľu. Zostaňte s Markízou aj po breaku. Let's dance.